Sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 18. júna. V Belehrade sa dnes stretli prezident Aleksandar Vučić a pomocník generálneho tajomníka Organizácie spojených národov pre Európu, Centrálnu Áziu a Ameriku Miroslav Jenča. Pri tej príležitosti Vučić vyjadril znepokojenie pre ďalšie pokračovanie nerozumných ťahov Prištiny, ktoré za cieľ podľa jeho slov majú vykonávať nátlak na Srbov na Kosove. Vučić na Instagram napísal, že s Jenčom otvorene hovoril o úlohe Spojených národov v procese stabilizácie a zachovania mieru v tomto regióne. Predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová sa dnes stretla s francúzskym veľvyslancom v Srbsku Pierom Košarom. Na zasadnutí sa hovorilo o založení politického dialógu na skvalitnenie volebného procesu a silnenie demokracie. Tiež sa hovorilo aj o formovaní pracovnej skupiny, ktorá bude pracovať na implementácii týchto odporúčaní. Brnabičová pri tejto príležitosti zdôraznila, že sú bilaterálne vzťahy dvoch krajín na vysokej úrovni a osobitne zdôraznila, že si ich Srbsko a Francúzsko pestujú už 185 rokov. Z druhej strany Košar zdôraznil to, že Francúzsko bude aj ďalej podporovať Srbsko na európskej ceste. Minister obchodu Tomislav Momirovič vyhlásil, že dohoda o voľnom obchode s Čínou nadobudne platnosť 1. júla. Počiarkol, že je to veľká príležitosť pre výrobcov z našej krajiny s ohľadom na to, že je na stránke ministerstva obchodu zverejnený zoznam viac ako 20 000 produktov, na ktoré sa dohoda o voľnom obchode s Čínou vzťahuje. Momirovič tiež dodal, že sa viac ako polovica týchto výrobkov do Číny bude môcť vyvážať bez cla. Minister uzavrel, že okrem dohody s Čínou, Srbsko pracuje aj na dosiahnutí dohody o voľnom obchode s Egyptom a Spojenými arabskými emirátmi. Predsednička pokrajinskej vlády Mája Gojkovičová odovzdala dnes zmluvy o štipendovaní mladých a talentovaných športovcov a trénerov v rámci 13. projektu pokrajinského sekretariátu pre šport a mládež pod názvom Športové talenty Vojvodiny. Gojkovičová počiarkla, že na tento účel vyčlenili 21 miliónov dinárov na podporu úhrnne 94 mladých športovcov vo veku 14 až 20 rokov a ďalších 7 miliónov dinárov je vyčlenených na štipendovanie 23 talentovaných trénerov. Na záver správe sa píše, že pokrajinská vláda v období rokov 2016 až 2023 do športovej infraštruktúry a rozvoju športu vo Vojvodine investovala 3 miliardy dinárov. Novým predsedom Rotary klubu Stará Pazova je Oliver Todd, ktorý túto povinnosť prebral od doterajšieho predsedu Dejana Živkoviča, ktorý na čarter oslave vyzdvihol, že minulý rotariánsky klub rok bol pre nich úspešný. Venovali sa ochrane mentálneho zdravia, realizovali dve humanitárne predstavenia pre pomoc Domu zdravia a Združeniu MNRO. Školám darovali mini roboty a dróny a z vlastných prostriedkov upravili svoje priestory, čo považujú za najväčší projekt. Touto oslavou boli priestory aj otvorené. Všetky ich akcie podporil Rotary Act, ktorý viedol Filip Tabakovič a na jeho miesto teraz prišla Tania Steč. Oslava bola aj príležitosťou pre prijímanie nových členov a niektorí doterajší dostali uznanie Paul Harris, ktoré im odovzdal Aleksandr Radojičić, guvernér dištriktu Srbsko a Čierna hora. Úosmaci v našej krajine dnes skladali záverečný test zo srbčiny, čiže materinského jazyka. Zajtra bude na programe test z matematiky a vo štvrtok budú skladať skúšku z voliteľného predmetu. Ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová vyhlásila, že vynaložili maximálne úsilie, aby záverečné skúšky prebiehali regulárne. Podľa jej slov v tomto školskom roku testy skladá bezmála 67 000 žiakov 8. ročníka a dodala, že v budúcom školskom roku je na stredných školách voľných okolo 72 500 miest. Inak na webovej stránke ministerstva školstva už sú dostupné riešenia s testov z materinského jazyka.
Stredná technická škola v Starej Pazove bude mať od nasledovného školského roku nový vzdelávací profil. Namiesto doterajšieho technika pre grafickú úpravu bude to technik pre digitálnu grafiku a internet prezentácie. Je to štvoročný smer, vysvetlila riaditeľka Zorica Kešeľ, uvádzajúc, že prijímajú uhlne 196 žiakov na všetky profily do školy, a z ktorých sa 55 budú školiť podľa duálneho modelu. Okrem spomínaného ponúkajú ešte štvor- a trojročné smery v oblasti strojárenstva a štvorročný smer technik cestnej dopravy. Spokojní sú s výsledkami v priebehu školského roka a zvlášť ich teší fakt, že jednotliví maturanti ukončili svoje stredoškolské vzdelávanie s najvyššou známkou, čo už dlhé roky nebol prípad. Meteorológovia hlásia, že aj zajtra v našej krajine bude prevažne slnečno a veľmi teplo. Zafúka slabý premenlivý vietor, pričom minimálna teplota bude v rozpetí 15 až 22 stupňov a maximálna dosiahne 35 až 37 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko. Ďakujem za pozornosť a prajeme pekný zvyšok dnešného dňa.